Maťo, ja vám poviem, že my nie sme takí dôležití, ale ten, ktorý je dôležitý, je Ježiš Kristus. Pretože ani jeden pastor, ani jeden služobník nepoložil svoj život za teba, ale tento položil život Ježiš Kristus. A ja stále, keď robím evangelizácie, tak hovorím, že možno tvoja matka ti dala tú najväčšiu lásku, ako ti mohla dať. Možno tvoj manžel ti dáva takú lásku. Možno tvoje deti. Ale ja ti chcem povedať, že tak, ako nám zjavil Boh svoju lásku skrze Ježiša Krista. Ani jeden človek, neexistuje ani jedno stvorenie. Pretože ten písmo hovorí, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Pozrite sa na tento svet, že tento svet je horší a horší a horší. A Ježiš hovorí, že nebo i zem pominú, ale jeho slova nikdy nepominú. A písmo hovorí, že nech každý človek sa nájde ako klamár, ale nech Boh je spravodlivý. To z vás má, chcem sa spýtať každého jedného z vás, to z vás má milované dieťa, ktoré miluje dieťa. To z vás má milované dieťa. To z vás má deti, dvihni svoju ruku. To z vás má deti, dvihni svoju ruku. A každý z vás má milované dieťa, ktoré miluje nadovšetko. Je to tak? Je to tak? Pamätám na jeden čas, kedy moja sestra prišla na návštevu ku mne domov a ona býva odo mňa asi nejakých 10-15 domov.
A zrazu, ja som nepočul nič, ale moja sestra hovorí, že počujem svojho chlapca plakať. A to jak je to možné? Keď je 15 domov od nás a ty počuješ ho plakať, a ona hovorí, že ja musím ísť svojmu synovi, lebo ma čaká. Neuveríte? Prišla domov a volá mi, že Miško, naozaj môj syn plakal za mnou. Mama, ja obľúbeného syna, ktorý sa volá Samko. A neviem, či z vás niekto pozná náš príbeh. Milujem Samuela, pretože ja verím tomu, že každý jeden z vás, každý jeden rodič má nejaké dieťa, ktoré miluje. Má dieťa, za ktoré by položil svoj život. Že má dieťa, že keby lekár povedal, že musíte mu dať orgány a takto by mohol by žiť naďalej, tak ja verím tomu, že každý milujúci rodič by dal svoje srdce za svoje dieťa. Že dal by, keby lekár povedal, že potrebuje vaše srdce, tak by ste dali vaše srdce. Ja mám tiež, milujem každé svoje dieťa, ale hovorím vám o Samkovi, ktorého milujem, a ja vám poviem, že bol čas, kedy bola moja viera preskúšaná Boha, pretože ja vám poviem, že veriť Boha je ľahko, kedy aj v tých ťažkých časoch ho naozaj milujeme. Kedy sa nám nedarí, kedy sme chorí, môžeme povedať aj vtedy Pánovi Ježišovi: Pane, milujem ťa. Je ľahko povedať Pánovi, že ho milujem v tých dobrých časoch. A ja vám poviem, že najviac, hovorím teraz o kresťanov, najviac my a najviac my Romovia hovoríme Bohu aj vtedy, keď sme opití, hovoríme Bohu, že ho milujeme. Pretože ja nepoznám nejakého Roma, ktorý neverí Boha, pretože ja verím tomu, že aj tu v Ďurkovciach, že veríte Boha. Je to tak? Veríte Boha? Ja verím tomu, že vy milujete Boha. A prišiel aj čas do mojho života, kedy sa mi nič zle nedialo. Tak som hovoril Bohu, že ho milujem. V čase, kedy som mu hral, spieval, hovorím: Bože, milujem ťa. Dávam ti svoj život a chcem ťa následovať. Takto som hovoril Bohu. Ale v čase prišla skúška do mojho života. A môj milovaný syn, poslal som, aby išiel pre bedne, takéto bedne, hovorím, že synu, choď pre repráky, pretože ideme chváliť Boha. Ale ten čas som vyšiel von a ukázal som mu prstom, že choď pomaly autom. A išla jedna partia. A my sme išli kázať, pretože my kážeme tak ako teraz po dedinách. Išiel som kázať. Ani som neotvoril dvere. A zrazu som dostal telefon. A hovorí jeden chlapec mi hovorí: Pastor, tvoj syn, ktorého miluješ, teraz mal haváriu a je na zemi. A ja som si myslel, že nejaká taká ľahká havária. Manželka hovorí, že čo sa deje? Niečo sa deje, pretože cítim, že sa niečo deje, pretože matky vnímajú, že keď sa niečo deje s tvojim dieťaťom. Hovorí, pýta sa ma manželka, čo sa deje? Hovorím synovi staršiemu: musíme otočiť auto, pretože Sámko havaroval. Keď sme išli tam, padal dážď a sneh. Keď som vystúpil z auta a zrazu prichádza sanitka. Ani mi nepovedali lekári nič, len ja vám poviem, že ten najmladší syn mi hovorí: Oci, neboj sa, nič mu nie je. Ale on nechápal, že náš syn, ten, ktorého zobrala sanitka, že náš syn mal krvácanie do mozgu, opuch mozgu, 6 stavcov zlomených na chrbtici, oživovali ho na zemi a lekári mi povedali, že nevieme, že či váš syn prežije. A vtedy mi prišla taká myšlienka: Mišku, bude slúžiť mi aj vtedy, keď tvoj syn zomrie, alebo ma zatrieš. Budeš mi slúžiť? Viete čo, vtedy som nerobil frajera, ale dal som dole hlavu a som nedokázal plakať, pretože tak som mal na duši bole, že som nedokázal plakať ani kričať. Moju manželku pustili dnu do nemocnice
A keď videla nášho syna, vyšla von a pláčujúci vyšla von. A ja som videl, že niečo je zlé. Dali mi jeho mokré šaty, pretože ho našli vonku. A vtedy padal dážď. Dali mi jeho šaty, mokré šaty a jednu botázku. A ja som zobral tie šaty a som voňal jeho vôňu. Pretože hovorím, synu, hovorím, že Bože, moje ženy, hovorím, že manželko, že ženo moja, tento ho tak milujeme. Pozri sa, čo sa mu stalo. Ja som zobral tie šaty a začal som voňať a povedal som mu, Bože, dovol, aby som mu povedal, keď stane, že ho milujem. Viete, čo ho dali do umelého spánku? Na 4 dní ho dali do umelého spánku. A keď mi lekári povedali, že čo je s ním, držal som sa posteli a som si myslel, že opadnem tam, pretože lekár mi povedal, že možno ho vidíte posledný krát. My nevieme, že či prežije. Koľký z nás, kedy sme chorí? Koľký z nás, kedy sme na dne? Koľký z nás, keď naše deti sú choré? Dokážeme povedať, po Bohu, Pane, milujem ťa. Ja ako pástor, viete, čo som robil? Ten čas, viete, čo som robil? Môj syn v nemocnici. A ľudia prichádzajú ku mne, že Miško, treba slúžiť. Církev prišla za mnou. Ešte tam v nemocnici všetci boli na kolena a modlili sa za mojho syna. Prišiel kamarát za mnou, SBS-kar a hovorí mi, Miško, videl som tvojho syna. A toto, čo ja ti poviem, lekári nepovedia, tvoj syn, aj keď stane, tak celý život sa o neho budete starať. A moja manželka hovorí, to nič. Ja sa budem o neho starať, aj keby celý život, ale nech môj syn je živý. Viete, čo sa stalo, že necítil ruky ani nohy, keď som ho videl. Hovorím, synu, vieš o tom, že otec ťa miluje? A on ešte vtedy mal takú masku na tvári, hovorí, otec, ja viem, že ma miluješ. Tá láska medzi nami. Kladol som svoje ruky na ňou každú noc, pretože necítil nohy ani ruky. Modlili sme sa každú noc za neho. Keď stál, ja vám poviem tak, lekári povedali, že musí ísť na veľkú operáciu, pretože má chrbticu zlomenú. Že musí ísť na veľkú operáciu, ale ja vám poviem, že kto je náš Boh. Náš Boh je Boh zázrakov. Náš Boh je mŕtvy, my neslúžime Bohu, ktorý je na kríži, ale náš Boh je živý, stal z mŕtvych tretieho dňa. Ja vám poviem, čo sa stalo v našom živote. Lekári povedali, že tvoj syn zomrie. Ale ja vám, Pane, ty si živý Boh. Ty si ten istý včera, dnes aj na veky. Ty nie si na kríži. Ty si v nebi, ty sedíš po pravici svojho Otca. A keď som sa za ňou modlila, církev sa modlila, tak môj syn začal mávať z jednu ruku, s druhou rukou. Doniesli mi ho domov na lehátku. A ja, Bože, ďakujem ti za môjho syna, že prekročil prach. Modlili sme sa za neho, cvičil som s ním. A môj syn, viete, čo sa stalo? Nemal žiadnu operáciu. Môj syn je úplne uzdravený. A toto je Boh, ktorému veríme my. Ja vám poviem, že náš Boh nie je mŕtvý. A on je dnes na tomto mieste, pretože písmo hovorí, že tam, kde sú dvaja, traja, on je uprostred nás. Poviem vám niečo. Bola to veľká bolesť pre mňa, keď som videl svojho syna. Pretože moja manželka hovorí, že Miško, ja nemládzem. Už nemládzem. A pošlečia, že ani ja som nemládzem. Keď si počul také správy, že lekári hovoria, tak som nemládzem. A vtedy povedal som Bohu, Pane, ja som prežil možno toľko málo, pre niekoho je to veľké, ale čo prežíval náš Boh, keď videl Ježiša Krista na kríži kvôli tebe a mne. Ježiš Kristus prišiel na túto zem a Boh hovorí vo svojom slove, že on je ten jednorodený syn. Od malička bol oboznámený svojou smrťou, ako zomrie. Ale on ťa tak miluje. Mohol cúnuť, ale necúvol, ale išiel na kríž kvôli teba a mne. Dnes, keď ti niekto hovorí o kríži, tak poviem si toto, že Pán Ježiš, ty si zomrel za moje hriechy i vstal z mŕtvych tretieho dňa.
sme vás neprišli volať do nejakej viery, ani vás nejak presvedčiť. Ale hovoriť o tom, že náš Pán Ježiš Kristus je živý a že náš Pán Ježiš Kristus sa vráti, pretože keď odchádzal do neba, tak anjeli hovoria učeníkom, prečo hľadíte na to Ježiša Krista, ktorý od vás odchádza, ten istý Ježiš sa opäť vráti na túto zem. Viete o tom, že Ježiš Kristus sa vráti? Či veríš tomu alebo nie? Videli ste niektorého človeka, že by žil na tejto zemi na veky? Neverím tomu. Ani ten človek neostal na tejto zemi na veky. Písmo hovorí, že každý jeden z nás zomrie a postaví sa pred súd Boží. Ja neviem, ako žiješ, ja som ťa neprišiel súdiť. Ja neviem, ako žiješ, ale Boh pozná tvoj život. Ja chcem povedať, že Boh pozná tvoje myšlienky. A možno tajíš niečo pred svojou manželkou, pred svojimi deťmi, ale ja ti chcem povedať, že Boh vidí tvoj život. A raz ty a ja sa postavíme pred Boha a budeme súdení, ako sme žili. Ale písmo hovorí, že Boh neposlal svojho syna na zem, aby svet bol odsúdený skrze neho, ale aby svet bol spasený skrze neho. Chcem ešte chváliť Boha s jednou chválou, ja verím tomu, že každý tu pozná. Kto z vás vie po romsky? Viete po romsky? Vy sa dokiaľ poznáš? Super, ďakujem Bohu. Musím aj ja ozísť do romštiny. Halleluja. Na čase, Miško. Halleluja. Halleluja, Pane. Nemusím vám prekladať, pretože každý z vás vie. Halleluja, Ježiš. Jo, oči pozerajú na teba dnes, na tvoj život. O jaká leden lesne oddychem prejavne. Oddychaj čas a samozrejme raz. Tu te vláča dnes mandá. Te vláča nás
Vieš, tento svet ťa naplní na chvíľku. Tento svet ti dá vodu, po ktorej budeš zase spätný. Ale Božie slovo hovorí, že ak sa napiješ vody, ktorú dáva Kristus, prameny života budú prúdiť z toho života. Amen? Takže dneska tu nesme my, aby sme sa my ukázali. Ale dneska je tu Božia milosť na tomto míste, aby Božia milosť konala v každom jednom z vás. Nikdy nezabudni na to, brat a sestra, že môžeš prechádzať čím chceš v svojom živote. Ale ak otvoríš srdce pre Pána, každý diablovo skutok, to, čo diabol plánuje, sa nevydarí. Lebo Ježiš hovorí vo svojom slove, že žiadna zbraň namierená proti vášmu životu sa nevydarí. Preto sa rozhoduj dneska správne. Dnes sme neprišli, pretože my sme niekto. Nie, my nie sme nič, my sme takí ľudia ako vy. My sme prišli k Bohu tak, ako vy dnes môžete prichádzať k Bohu. Boh má niečo pripravené pre každého jedného z nás. A tak, ako povedal pastor Miško, že Biblia hovorí, že jeho príchod sa blíži. Ale vieš, ako prichádza? On už neprichádza kvôli hriechu. On prichádza ako Pán pánu a Král kráľu. A či si pripravený opustiť tento svet? Ja vám žehnám, bratia a sestry, na tomto míste. Budú končiť. Aby dneska Pán zasahol váš život. Aby všetky tie vaše negatívne veci, ktoré máte, ten mínus, dneska sa môže otočiť na plus. Pretože plusom pre teba a pre mňa je Ježiš Kristus. Amen. Thank you, Jesus. Penas tu menge pravao e penale. Aviraka be na pekadaka que si cada spes. Ale te das tu menge kawe manuses. So yo pinjarne ya me pinjarne. Nazakino pres Jesus Christus z Nazaretu. Janeles, koja no que se manuses. Me has go owa. Janeles. Sorry, chlapci. Jangan always kata o Yesus Kristus. Kata semula 2000 lat temu. Saya kira puja itu. Saya tu sasca. Saya tu zo. Saya tu do nebuji. Alam pegada kata si. Tesikala semengi kai. Hingga reko kopes parido pokoknya. Hingga
reko kamo to bude kedo habe. Hinga reko kaj kamo to bude kedo bogoslavino ta žehnino. Hinga da u Jezus Hristos jo prestroščino. Amen ušna ste ja vaš čel vijata. Pekada kaj tu meni ke pero. Kaj hin mamo. Hin o Jezus Hristos. So tu meni zorao skamo. Amen. Nikdi na ovom kola. Jo tu meni kamo. Jo tu meni kohino. Jo tu meni ovom kola. Kode kaj sao. Kode kaj čepijes. Kode kaj sa može nasvali. Nada rapeni prava. Jo vides každo hova. Každo nasvalipe. I nas pokeresto. Jo namura seba samani keli. Ale ovdje i nas naše. Amare. Bini. Aj amare. Zavore. Horobi. Nasvalipena. I nas pokeresto. Pegada. Pegada vas. Zorave. Pegada vas. Saste. Halleluja. E Biblia pero. Kaj uleskre rana. Je rana. Sašao. Tutna. Amen. Ja neke tvoje sazrane. Išćićane se Biblia. Kada nas pičine nas. Putnaš 39. 39 razy kunda zbiczoła. Każdy je czosos. Każda z rana. A każda rana tu zaściaro. Każda święto tu zaściaro. Każda. Kada sobie słabszy nieraz. Jo tu zaściaro. Jo tu zol. Ale paczam grubesty. Jo kamo kad te zapaczasz. Jo tu kamo to nakarmino. Jo tu kamo te do zol. Jo tu kamo te do sastipen. Amen. Javno pekada. Kiedy teraz tu myje. Kaj barakohi. To tu my kamo. Może tu minę sweszkę. I mam na mnie na kamo. Wasko fajta. Manu muchlas. Ale kanapy kiepała peni. A mało ten na umukoła tu. Nigda. Hok naganam sobie kerdzialos. Odo tu kamo. Jo żaro po teoriu. Jo żaro po teoriu. Jo żaro po kada. Kiedy to nezeski jo. Jo kamo kiedy to nezeski jo Jezus. Leva jo kamo kiedy to nezeski ja no miroivo. Miro pravo, mire prava. Vaquerna škandecka, vaquerna zola. Ja nam spresosti kada hablar. Kiedy to nas pomije. Kaj ozbawienie, spasenie. Hej, Jezus Chrystus. Ale nie často na musimy tu treba pośredników. Na musimy z tym modliną Maria, kiedy myślimy o Jezus. Ale prawdu, kana bezwodneja, bezpośrednio, to Jezus jest Chrystus. Io tu wyszurma, bo io tu dziano, kana tu tygas posletos, io dziano, kana tu kierunku. Bo poezji no klei, życia i śmierci. Io gautki dziewipy, każdo dziewipy są tu tyki, każdo to sarwa se ušćec, to hi, zasługa, elegeles. Pada do kada, kana ušćec to sarva, ona džaves, bo on dživese o manušamelen, a i račine. Ale kana ušćec, da vas koda, eti džanes, kada oddeleme kjen džives, se nužim da su ti lipe. A kada im vole žito, kad ti džanes hvala vidjale. Jo kamo, eti kjenezuske, eti otezuske olivo, jo kamo ti olivo, jo nakamo ti od čoripen, jo nakamo ti od barbalipen, jo nakamo ti od kera, jo nakamo ti od love, ti od sonakaj, jo kamo četito je, ti olivo, aleluja. Taka stina marana jeste, aleluja, jo kamo ti olivo, jo kamo ti olivo, nakamo nic, nakamo mandar nic, ale jo kamo amar river, jo dico čapoiver, jo nakamo to dico pekadazo tu tvin, uesu kutegere. Čenda Geusza, drugi rozdział, pisano ueskro ino somnakaj, ueskro ino rub, sadoro barbalipen, należy do kiełeste, a kada nebo, sodike sko upre, ta dżano westal, kana bez pomodli neja, ta haskaj se je manusz, nesvino pezelias, i penjas tiš, a kada nebos, i mutin vasles, me džanav kom, me kaske pačar, me džanav, kaj tu kanak, šaj, bičaves, ja, Bekja, obeta. To samo kada kjerčaš, a kada to samo njego spejđaš, a kada su s njegove pinjas,
Ibig sabihin kasi yan, bahasa sejarah. Bahasa sejarah. Bahasa sejarah. Maksud dinala. Maksud nasa sutleho. Alam kaya matutuyin sa makinoiwa sa barbaho. Na ibarbaho yan sa kani. Manusia impostos. Takawa manusia. Sohidwen obrodo o Jesus Kristus. Araw na iwa. Na ibarang nagawalito. Sekali nafas manusia prawawe penyawe. Romawa sekali nafas sinam. Karena hindu to Yesus ang nagtiroiwa. Hallelujah. Hindu to para malibre. Sábado sakit sejas. Horoba terus kutrapienya. Selagi sábado. Karena itu Yesus ang nagtiroiwa. Jangan salte dicho. Puy nasa. Jangan hallelujah. Model. Sasya nagtiroiwa. Wiedziałem tutaj, niektóre manusia nie ma siły, Deus, ale my kama wareso tego wyzwania. Kama w tego wyzwania. Jeśli kama skakajamy zbarowało i barowali Angodel, ta wareso musi nie stekować.
milosť Božia vyľatá na každý jeden život. A ďakujeme Pánovi, že Boh je taký milostivý a že dáva človekovi šanci. Haleluja. Amen. Amen, haleluja. Ježíškino spravodlivo a o Ježiši jedino drom. A te tu napača za Ježíš je kvaraveja, kana tudleja rakeja ledevleja, solneske peneja. Ker o rozhodnutie prekalo Ježíš, živle devleja, medik návolo da žives, kana sapes angolesne pokloninena, a perena tusal oda spasiteli zledele stardinu. Romale kamastumen, lejlestar, a založilo la menge pretumende, oj taven spasimen, oj taven zachranimen, oj tavol tu mengo muklobili. Takže kamastumen lejlestar, a minavá pále kade, kerá pále evangelizací, lašara ledevles, giljavá ledevleske, a me pačav, oj odol kerla bare zázraky, a nekada káv. Oj lasujne na svale sasona, o lasujne čore, lengela feder te živel, lebo a ta žive sa spendo, že odel menínalo živý pen, palo plus, palo minus, pro plus, takže devleja, hi, ča plus. Šejda si baro potlesle devleske, samore šejda Sušváky! No,